V súťaži mladých záchranárov civilnej ochrany si svoje zručnosti a vedomosti zmerali žiaci základných škôl a gymnázií z celého Galantského okresu. Na jubilejnom 20. ročníku sa zúčastnilo celkovo 15 tímov, na ktoré čakali neľahké úlohy. Prvýkrát v histórii tejto súťaže sa stalo to, že všetko okrem strelby a improvizovaného hasenia požiaru absolvovali družstva v telocvični a nie v teréne, ako to vždy bolo zvykom. Postaralo sa o to veľmi chladné a daždivé počasie, no na nálade to veru nikomu neubralo. Pre súťažiacich boli pripravené zaujímavé stanovištia, kde museli plniť náročné úlohy. O zabezpečení ochrany života, zdravia, majetku, o úlohách civilnej ochrany, o dopravnej výchove, o topografii, aby sa vyznali troška aj v prírode. A máme tu aj hasenie malých požiarov. Ja si myslím, že to je veľmi dobré. Je podstatné pre nich, aby získali v tejto dobe nejaké skúsenosti, nejaké poznatky, čo sa týka civilnej ochrany, záchrany a z iných vecí. No žiaľ, že nemôžu deti dokázať svoje umenie v behu tiež, preto toto počas je ozaj také zlé, že sa nedalo, tak museli improvizovať. Hneď po štarte sa museli súťažiaci popasovať s veľmi náročnými otázkami v teste, no kto mal dostatok vedomostí, získal hneď v úvode pekný počet bodov. Píšu testy z disciplín civilnej ochrany, požiarnej ochrany, dopravnej výchovy a zdravotníckej pomoci. Zatiaľ najväčšie problémy nám testy robili. Možno na ktorú disciplínu sa najviac tešíte? Na hasenie. Tak ja mám najradšej rozhodne streľbu. Čo testy? Testy ja som zvládla na plný počet. K disciplínám patrila aj záchrana ľudského života či podanie prvej pomoci. Vidieť na deťoch, že sa venujú tomuto a tie rozdiely medzi deťmi vo vedomostiach sú minimálne. My sme mali popaleninu, takže museli sme danú osobu dať do sedu a museli sme mu vlastne zaobstarať tú popaleninu. No a napínavé to bolo aj pri ďalšej disciplíne. Museli si nasadiť správne plynovú masku či vybrať vhodný odev do kontaminovaného prostredia. Zatiaľ to ide prekvapujúco veľmi, veľmi dobre. Všetky družstva získali plný počet bodov. Pri ďalšej úlohe súťažiacím pomohol kruhový uhlomer a pravítko. Vďaka ním vedeli zistiť azimut a vzdialenosť miest alebo obcí podľa zadania. Výborné sú deti zatiaľ v pohode. Jednotlivé družstva boli na túto súťaž veľmi kvalitne pripravené, no ako to už býva, víťazom sa môže stať iba jeden. Tento rok sa veľmi darilo súťažiacím zo Seredeno. Absolútne prvé miesto získalo druhé družstvo zo základnej školy Juraja Fandliho. Z Galanty pre televíziu Kreja Stanislava Janegová.